Dobrý deň, vážené dámy, vážené páni. V piatok dopoludnia ma kontaktoval ako tajomníka predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja občan obce Závatka nad Hronom, ktorý mi zdieľal teda, že jeho priateľku napadli vo štvrtok podvečer traja cigáni. Polícia síce prišla na miesto činu, ale vzhľadom na to, že z poškodenou nespísali žiadny úradný záznam, tak poškodená aj jej priateľ sa obávajú, že incident môže byť ututlaný a páchatelia ostanú nepotrestaní. Ako tajomník predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja som tieto informácie preveril, a keďže sa ukázali ako opodstatnené, poslal som tento prípad pánovi predsedovi Marianovi Kotlebovi, ktorému týmto odovzdávam slovo. Tak ešte raz teda vítajte. Dnes veľmi krátko, ale si myslím, že tak vážne. Ten incident, o ktorom teda kolega hovoril, sa odohral vo štvrtok v noci v Závatke nad Hronom, kde traja opití cigáni podľa teda výpovede tej dievčiny ju mali fyzicky napadnúť a sexuálne obťažovať. To žiaľ sa stáva už bežným takým zvykom na Hore Hroni, teda vo večerných hodinách, hlavne keď je kde si vypiť, ale čo je zaražajúce a prečo sme sa aj do toho prípadu nejakým spôsobom zapojili, bolo to, že polícia síce prišla na to miesto činu, ale nespísala žiadny úradný záznam. Úplne rovnakú skúsenosť, žiaľ, vlastne mala s prístupom polície aj moja manželka, ktorú tiež vlastne sme sa spoznali, tak to už asi viete, že teda ju prepadli tiež skupinovo cigáni a polícia a teda aj príslušníci kriminálnej polície v Poprade sa to snažili rok celú túto vec naťahovať a ututlávať. A na môjho tajomníka sa teda priateľ tejto napadnutej dievčiny zo Závatky obrátil s tým, že majú rovnaký pocit, že polícia to jednoducho chce celé nejako zahrať ostrátená, pretože ani po 4 dňoch od toho útoku, ktorý sa odohral vo štvrtok v noci, alebo teda o 11. večer zhruba, alebo o pol 11. Ani po 4 dňoch polícia s poškodenou nespísala žiadny úradný záznam. To znamená, to dievča, ani jej priateľ, ani v podstate nikto iný nevie, že či vôbec polícia tento prípad nejakým spôsobom preveruje a či vôbec niečo v danej veci robí. Preto sme sa rozhodli, že podáme oficiálne trestné oznámenie, ktoré sme dnes podali teda aj na Krajskej prokuratúre v Banskej Bystrici s tým, že je v ňom zaznamenaná komplet výpoveď tej poškodenej dievčiny a ona ako aj jej priateľ sú ochotní teda maximálnu súčinnosť poskytnúť polícii. Ja sám som zvedavý, čo z toho bude, pretože pred 2 rokmi, ak si spomeniete, sme veľmi nahlas a intenzívne upozorňovali, že tá situácia je na Hore Hroni, Závatka, Helpa, Polomka veľmi zlá a nakoniec došlo k tej brutálnej vražde matky 3 detí, kde tá pani s polo odrezanou hlavou, keď to musím tak povedať, sa doplazila až 50 metrov ku vlastnému rodičovskému domu, pred ktorým vykrvácala a polícia tohto vraha so zakrvaveným nožom našla alebo chytila až o 2 dní kúsok odtiaľto na námestí Banskej Bystrici. Čiže nechceme, aby takáto ľahostajnosť aj v tomto prípade nejakým spôsobom vyústila do niečoho horšieho, do niečoho ťažšieho a ako aj z tej výpovede tej slečny vyplýva, potom ako ju zatiahli do tej bočnej uličky pri škôlke v Závatke, tak sama mala z toho taký pocit, že by sa mohlo niečo stať. Čiže chápeme aj my túto našu aktivitu ako takú preventívnu a hlavne, ja neviem, aj tí policajti, aj všetky tie orgány by trošku si mali vstúpiť do svedomia, pretože takýmto laxným prístupom si myslím, že len posilňujú tú vôľu páchateľov, či už priestupku alebo trestného činu, nebudeme v tejto veci prejudikovať nejaké rozhodnutie, jednoducho v tom pokračovať, pretože keď traja opití mladíci, zhruba 20 až 25 roční, vybehnú po dievčati a v priebehu 4 dní vlastne zo strany štátu nevidí tá obeť žiadnu podporu, nič, tak ja si myslím, že takisto len opačne to teda vnímajú aj tí samotní páchatelia. Takže toľko to iniciatíva z našej strany. Ja neviem, či je aj teraz priestor na nejaké otázky, ale bol by som rád, keby ste ako médiá túto situáciu sledovali, lebo sa to môže stať naozaj už hocikomu a v podstate ani ten deň spáchania toho útoku nebol ani po podpore, ani po nejakých dávkach. To znamená, to už sa
tam deje ako bežný kolorit. Hej. Začína to byť súčasťou života, je to veľmi negatívna súčasť života a potom sa nemôžeme čudovať, keď sa takéto obce vyľudňujú a keď jednoducho všetci slušní ľudia sa snažia stade odísť a nájsť si uplatnenie niekde, kde minimálne sa nemusia báť o svoju fyzickú bezpečnosť. Pretože aj z tej pyramídy tých hodnôt osobných vieme, že fyzická bezpečnosť je na prvom mieste. A ak vám štát nevie garantovať fyzickú bezpečnosť vo vašej vlastnej obci, meste alebo dome, tak sme potom naozaj na tom veľmi zle. Čiže z mojej strany asi toľko. Ja som veľmi rád a chcem sa aj z tohto miesta poďakovať aj môjmu tajomníkovi za to, že naozaj operatívne sa to v priebehu, my sme to dokázali v priebehu pár hodín sa skontaktovať s tými ľuďmi, získať informácie, veľmi podrobne si vypočuť to dievča a ja verím, že na základe nášho trestného oznámenia to bude môcť spraviť a ešte aj lepšie to robí polícia a všetky orgány, ktoré na Slovensku na to máme, lebo bol by som nerád, ak by kvôli tomu, že to niekto podcení, sa o týždeň, 2, 3 niečo podobné zopakovalo aj s horšími následkami.